Dnes sa rozprávame o tom, že na Vojo si už môžete vychutnávať skvelý dokument, ktorý sa tentokrát pozrel do zákulisia žilinského futbalu. Hovorím samozrejme o dokumente Do neba a do pekla generácia Žilina. Už zajtra druhá časť, takže je sa na čo tešiť a práve pre to sa spájame v tomto momente aj so slovenským futbalovým reprezentantom Petrom Pekarikom, ktorý má pri sebe aj podporu, svoju manželku Luizu. Ahojte, pozdravujeme vás, ahojte. Dobré ráno, prejme zde. Ahojte, veľmi sa tešíme, že aspoň takto na diaľku sa s vami budeme môcť porozprávať. No a prečo Peter? Pretože Peter tiež začínal v Žiline. Ako si spomínaš na svoje futbalové začiatky práve v Žiline? V Žiline to boli veľmi pekné futbalové časy a spomínam na toto obdobie veľmi rád, pretože žilinský futbal ma vychoval pre veľký futbal v zahraničí a som mu za to nesmierne vďačný. Mám z tohto obdobia veľa krásnych zážitkov a spoznal som tam skvelých ľudí, takže tento klub a môj terajší klub Hertha BSC určite sú môjmu srdcu najbližší a tak určite ostane aj naďalej. Peťo, ty si pamätáš také veci, napríklad ako tvoj prvý futbalový ozajstný zápas? Keď sa bavíme v detstve, tak na to si už určite nespomeniem. A čo sa týka profesionálnej kariéry, tak bolo to v drese Dubnice, kedy som debutoval v slovenskej futbalovej lige a vtedy sme vyhrali doma s Pukom 2-0, tak na to mám ešte živé spomienky. Hovoril si, že v Žiline si spoznal veľa milých, dobrých ľudí. Kde ste sa zoznámili vy s Luizou? A to už by nám mohla možno povedať tvoja polovička trošku. Kde a ako to bolo? My sme sa zoznámili v Žiline na parkovisku v obchodnom dome. Wow, no. Tak toto znie ako z nejakého romantického filmu a chceme o tom vedieť viac. Čo on do teba vrazil vozíkom, alebo ty do neho, alebo čo sa dialo? No, ja som v tej dobe študovala v Anglicku a mala som spolužiaka, ktorý bol veľký futbalový fanúšik a túžil sa stretnúť s nejakým futbalovým hráčom a žilinský futbalový klub nám zorganizoval stretnutie s Petrom a ja som vlastne tlmočila. No a potom mi Peter rok písal, ale sme sa nestretli celý rok, pretože on hral vo Wolfsburgu a ja som študovala v Anglicku a sme nemali čas sa stretnúť. No a po roku sme sa stretli a odtedy už sme boli spolu každý deň. Všetko sú. Ty si predtým nejak sledovala futbal, ja neviem, poznala si Petra, fandila si našim futbalistom, alebo vôbec nie a vlastne spoznávať futbal si začala až vďaka láske. Tá druhá možnosť, vôbec som nepoznala futbal predtým. A mala si rada futbal? Prosím? Či si mala rada futbal? Ja som vôbec nesledovala futbal dovtedy. To je taký neutrálny. A teraz už máš rada futbal? A teraz už mám rada futbal. Lebo má ale rada musím Petra. Povedať, že Luisa má viac titulov zo škôl, z vysokých škôl, ako ja vo futbale, takže je veľmi šikovná. A teraz opačne sa spýtame, pretože Luisa tancuje, že či ty máš rád tanec? Asi by som použil rovnakú odpoveď ako Luisa, pretože tanec ma vôbec nebavil, alebo som sa vôbec nezaujímal. A Luisa ma k nemu priviedla, hej, keď sme prvýkrát, keď sme natvičovali na našu svadbu nejaké tanečné kreácie, tak tam to všetko začalo a radi sa tancujeme spolu aj doma. Aha. Peťo, pozrime sa na ten život profesionálneho futbalistu a na to, že ako vlastne taký profik vzniká. Čo všetko si ty musel obetovať tomu futbalu, aby z teba vyrástol kvalitný a dobrý hráč? Tak je toho veľa, pretože tomu profesionalizmu som sa musel postupne učiť a všetko sa to na mňa tak nabalovalo od detstva. Pamätám si, že už keď som prechádzal tými mládežníckymi kategóriami, tak som sa snažil pracovať viac ako ostatní, aby som sa tej veľkej konkurencii, ktorá vo futbale je, presadil. Potom vlastne, keď som prvýkrát podpísal 16 rokov moju profesionálnu zmluvu, tak tam sa to všetko začalo a tam som videl, že to má obrovský zmysel presadiť sa v tomto konkurenčnom prostredí a
mal som veľký sen dostať sa do zahraničia, do nejakej kvalitnej ligy, čo sa mi aj v 22 rokoch podarilo, kedy som prestúpil do nemeckej Bundesligy a prakticky doteraz som tu, takže je za tým veľa námahy, veľa dríny by som povedal, ale hlavne aj veľa radosti z futbalu, pretože keby som ju nemal, tak určite by to nešlo tak ľahko, ako to v mojom prípade išlo. Takže z tej profesionálnej stránky som sa snažil každý deň učiť od mojich starších spoluhráčov, keď som bol ja mladší, dobrať si z toho čo najlepšie a postupne pribalovať k tomu aj moje veci, ktoré mi v mojom profesionálnom živote najviac vyhovovali. Aj tvorcovia dokumentu o tebe prezradili, že si obrovský makáč, že si na seba veľmi prísny, že žiadne masné jedlá, žiadne čipsy. Opýtajme sa Luizy. No veď práve to som zvedavá, že či to je naozaj tak. Napríklad máme za sebou veľmi pekné sviatky vianočné. No tak čo tento chalanisko na Vianoce jedáva, keď si nedá toho vypražaného kapra a majonezák, Luizy? Vianočný deň je výnimkou, pretože štedrú večeru pripravuje Peter. Tak tam tak dodržiavame také bežné tradície, že jedine v ten jeden deň v roku vypraží kapra a urobí zemiakový šalát. Ale inak si myslím, že taký základ všetkého je, že má veľmi pevnú vôľu, železnú vôľu, ktorú neporušuje. A každý deň je veľa surovej zeleniny, raňaky má vždy rovnaké, rôznu zmes müsli a sušeného ovocia, otvorov. A potom také ľahké jedlá, ryby, hydinu, rýžu, zemiaky, všetko také bežné, ale čipsy, ani udeniny, ani sladkosti, ani dopame. No, chce to pevnú vôľu, ale sme o tom hovorili. Treba niečo obetovať na to, aby hráč bol na vrchole. Peter, aj k tebe vzhľadajú mnohí mladí hráči. Dnes tu máme chalanov zo Žiliny, ktorí majú tú futbalovú kariéru mnohí ešte pred sebou. A musíme povedať, že ju majú dobre našliapnutú. Čo by si odkázal možno mladým futbalistom, ak si chcú splniť svoje futbalové sny? Tak tým mladším chalanom by som hlavne odkázal, aby mali vieru hlavne v sami seba, v svoje sny a ciele a vtedy prakticky tie ciele a sny vždy dosiahnu. Čiže treba si ísť za tým a samozrejme veľa treba na sebe pracovať, pretože talent vás na futbalovú cestu privedie, ale tá tvrdá práca, disciplína, životospráva všetko vlastne učí, ako dlho sa na tejto ceste udržíte a ďaleko na tejto ceste zájdete. Takže a hlavne v neposlednom rade mať obrovskú radosť z tohto športu, pretože bez toho to proste nejde. My vám budeme držať palce, nech sa vám darí, tak ako na tom trávniku, tebe Peter, tak aj vám dvom v súkromí, nech ste spokojní a šťastní. Ešte chceš niečo povedať na záver? Aký palec hore sme dostali? Áno. Takže nič, my vás teda pozdravujeme. Ďakujeme, že ste si na nás našli čas. Dobré. Želáme vám veľa zdravíčka, nech sa vám ďakujem, darí. Ďakujem pekne. Pozdravujeme. Majte sa krásne. Ďakujem.